Obec Nižný Kručov sa nachádza v blízkosti pohoria Slanské vrchy. Od okresného mesta Vranov nad Topľou je vzdialený 4 kilometre. Predpokladá sa, že prvé osadenstvo ľudí tu existovalo už v 14. storočí. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1327. V ďalších rokoch sa názov obce vyskytoval v rôznych obmenách. Ten súčasný sa používa od roku 1946. Obec bola v minulosti majetkom zemianského rodu Kručajovcov. Najznámejším bol Štefan Kručaj, pravá ruka grófa Františka Rákociho II., ktorý mal tajnú dvornú kanceláriu spravovanú Štefanom Kručajom. Najvzácnejšou sakrálnou pamiatkou obce je rímskokatolícky kostol zasvetený premeneniu Pána z roku 1796. Je situovaný do pekného prírodného prostredia na návrší. Zatiaľ posledné úpravy kostola boli realizované v roku 2010. Po oboch stranách kostola sa nachádza krížová cesta. Od roku 2014 sa bude o cintorín starať obec. Nevyhnutnou potrebou obce a občanov bol vlastný dom smútku. Obci sa tento cieľ podarilo dosiahnuť a tak dnes dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži úplne nový dom smútku a nádeje, nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. Stavba je zasadená do svahu nad obcov a vybudovaná v modernom štýle. Okolo objektu je plánovaná výstavba oporného múru a prístup zabezpečí aj nová prístupová cesta. Administratívne je obec začlenená do Vranovského okresu. V súčasnosti má Nižný Kručov 426 obyvateľov, ktorým poskytuje dostatočnú infraštruktúru. Obec je plynofikovaná, elektrofikovaná. V októbri roku 2014 bola do prevádzky uvedená kanalizačná sieť s vodovodom za 3 milióny eur. V roku 2012 obec nadviazala cezhraničnú spoluprácu s poviatom Jaroslavským, s ktorým podali projekt Partnerstvo bez hraníc, ktorý prinesie obci nemalé finančné prostriedky. Obec je taktiež členom Združenia cestovného ruchu Ekovalali, keďže jej okolie ponúka dobré turistické a cyklistické podmienky. V lesoch nad obcou sa nachádza systém preventívnych protipovodňových opatrení, ktorých úlohou je zadržiavanie vody v krajine a zabraniť, aby sa vyliala. V ich blízkosti bol v rámci projektu vybudovaný prírodný altánok s posedením. Taktiež sa tu nachádza prírodný prameň. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná patričná pozornosť. Administratívnym centrom obce je modernizovaná a zrekonštruovaná budova obecného úradu.
V jej interiéri sa nachádza knižnica, ale aj sála kultúrneho domu, v ktorej sú organizované viaceré kultúrno-spoločenské akcie. V areáli obecného úradu bolo vybudované nové multifunkčné ihrisko. Počas roka sú v obci organizované mnohé kultúrne, ale aj športové podujatia. Medzi kultúrne môžeme zaradiť Deň otvorených srdc, opekačky, karnevaly, oslavy Mikuláša, posvetenie obilnín, Deň matiek, družba obcí Kručov či vianočná besiedka. Medzi športové napríklad Jozefovský futbalový turnaj, turnaj okolitých obcí, volejbal žien, futbal o pohár starostky a pingpongový turnaj. Infraštruktúru obce doplňajú miestne predajne potravín, ale aj súkromní podnikatelia poskytujúci viaceré služby. Školstvo v obci pozdvihol učiteľ Zoltán Benko, ktorý tu pôsobil od roku 1968. Vytváral tu rôzne krúžky ako fotografický, čitateľský či šachový. Pán Benko obec každoročne navštevuje na Deň otvorených srdc a na Deň úcty k starším. Obec prevádzkuje materskú školu, ktorá sa nachádza v budove obecného úradu. Nižný Kručov je životaschopná obec, ktorá sa plánuje naďalej rozvíjať. V plánovacom období 2014 až 2020 má podané projekty na výstavbu chodníka pozdĺž celej obce, ktorý bude osvetlený novým verejným LED osvetlením. Taktiež tu bude narastať počet obyvateľov, keďže obec už začala riešiť výstavbu 2 bytových domov. Na obecnom pozemku bude k dispozícii 24 bytových jednotiek, ktoré budú odovzdané občanom Nižného Kručova v decembri 2015.